Recept na vanilkové rožky, ktorý mám asi 100 000 rokov od mojej mamy. Ten recept je absolútne primitívny. Mrknite. A keď si nájdete, hoci kde na internete recept, tak nájdete principiálne rovnaké zloženie. Podstatné je to, že nie, že čo do toho sa dáva, to vie každý mudrland. Podstatné je to, že ako to spraviť, aby to bolo dobré, aby sme to nespálili, a aby sa to minulo ešte pred Vianocami. Lebo samozrejme pred Vianocami vždy sa hovorí, že prácky príč, nežer to, a po Vianociach alebo cez Vianoce sa hovorí, však jedz to, však nemá to kto jesť. Takže alfa omega je štandardný recept na vanilkové rožky a potom to urobiť tak, ako to robím ja, lebo ja som strašne šikovná. No, už prúdi aj tá rúra, že daj mi tie vanilkáče, nech ich upečiem. A ja jej hovorím, tu sú tie vanilkáče, len tieto sem ešte musím došúľať, potom ti ich dám sem do tej tvojej papule. Takže keď už sú všetky, ty dostaneš papať. Tak ti treba. Ale to zle. No, za chvíľu to bude. Za chvíľu bude zase vykrikovať, že halo, už je to tu všetko hotové, už je to tu upečené, otvor ma a daj tam ďalšie a ja poviem, no, už pískala. A ja poviem, že sorry, dám ďalšie, ale musím to dokončiť najskôr, takže idem to vybrať, nech mi to nezhorí. Treba. A tie končeky, no, už vykrikujú, lebo som to nevybrala ešte. A tie končeky nesmú byť ostré, lebo by sa spálili. A teraz to sem šupnem. Keby som mala 2 ruky, tak by sa mi to ľahšie ohýňalo, ale keďže som tu za mediálnu hviezdu, tak takto. Hej. No a idem to vybrať teda. Hello. Utierka. Mám. Tu je utierka. Inak vanilkáče, keď sa dokončili, vôbec nevyzerajú dobre. Oni principiálne nevyzerajú dobre. Len sú také smutné. Lebo potom ich treba ešte obaliť vo vanilkovom cukre so zmiešaným práškovým cukrom. Takže toto sú upečené, toto sú neupečené. A keď budú hotové, tak to len bude nádhera. Posledný. To nevymyslíš, ako že vôbec som nerátala s tým, že mi to vyjde proste, to cesto, ktoré som spravila, že presne na 2 plechy a vyšlo. Ja som strašne šikovná. Fúha. Takže teraz zase túto dnu dáme. Kaja Godník k tomu spieva byť stále mlád. No a musím tam dať, že minimálne 10 minút a uvidíme, že čo bude ďalej. Pretože keď to človek, tie vanilkáče, keď človek pečie dlhšie, tak úplne že sú hnusné. Oni vyzerajú, že fajne, že nič na nich není vidno, že sú spečené, ale vnútri sú prepečené. To znamená, keď mám túto rúru, Whirlpool, že je múdra, lebo má 6. zmysel, tak pri 175 stupňoch s tým, že naozaj tá teplota bola nastavená, že už bolo plných 175 stupňov, tak dávam na 10 minút. Ale sú také tenučké, hej, toto sú už tie upečené. Ale môže byť pokojne 11 minút, 11,5 minút, max 12. Viac ako 12 minút by som to tam nenechala, lebo by mohlo hroziť to, že to bude žrať váš pes, alebo ani tento nebude chcieť. Takže veľa šťastia, Whirlpool. Keď tie vanilkáče upečené trošku vychladnú, lebo však nebudeš si páliť prsty, lebo ja som si tu spálila palec, tak nie je drama. Keď tak vychladnú, že proste umieš si ruky, trošku riady a sú také
polovlážne, alebo čo? Šupneš do misky vanilkový cukor, vanilínový, hej, nie som presný. A k tomu ja dávam práškový, pretože ten vanilínový, on je taký drsný a taký až tak dobre sa nelepí na tie roštiky, ako keď ho zmiešaš s trochou práškového cukru. Takže ja by som išla, že jeden diel, že dáš jeden takýto sáčok a 2 diely toho práškového cukru. A potom to ideš v tom z lahulinka obalovať, aby si to nedolámalo, lebo potom všetky tie polámané človek zožerie a to vôbec nie je dobrý nápad. Takže teraz dáme k vanilinovému cukru primiešam práškový. Je lepšie toho mať viacej, pretože tým roštikom sa proste páči, keď sa tak proste namáčajú v takom veľkom množstve toho cukru pomiešaného. Oni sú smutné, keď tam dáš lenže jednu lyžičku takého a jednu lyžičku takého a horko ťažko im to obali tie ich chrbátiky a brúška a tak ďalej. O nich hovorím, hej. Takže takto pekne do misky. Takto roztlačiť to rukami. Áno, umieme si ruky predtým, lebo máme úroveň. Nemusí byť doktor Edker, to nie je reklama na Edkera, ale proste tak mám to, hej, sú aj iné. Takže tak. Zoberieme jeden, teraz ľahonko. Ja to robím tak, že takto, proste to tak zľahka, alebo niekedy takto to potrasiem, to sa tak pekne nachytá. A treba to ukladať do papierovej, najlepšej papierovej škatulky, ktorú vysteliete týmto. No, tu mi niečo prišlo, tak nevyhadzujeme škatulky, lebo sme ekologickí. Pekne dám papierik, obalím a ukladám. Chytím, obalím. No. Na to nepotrebujete ani vysokú školu, ani nič. Hej, to len treba spraviť. Takže veľa šťastia. A nikdy neskúšajte vanilkové rožky hneď, keď sú teplé, lebo oni, keď sú teplé, absolútne nemajú tú chuť, ako by mali, ako očakávate. To znamená, treba vydržať, hej, bojujem a pokúsim sa ich nedolámať, aby som ich tým pádom nezožrala a vyskúšam ich, až keď sú fakt, že vychladnuté. Držte sa. Takto vyzerá prvý plech v škatuli. Hej. Keď to ukladáš, tak nedávaj to presne takto na seba, že, ale aby čo najviac vzduchu boli pod tými predošlými. Hej. A keď máš možnosť, jednotlivé vrstvy vždy prediel takýmto papierikom, alebo už v žiadnom prípade nedávaj tretiu vrstvu tých vanilkáčov, lebo sa ti zlepia, lebo vanilkové cesto je veľmi masné, je tam veľa masla, takže keď to chceš, aby sa ti to nezlepilo, aby to nevlhlo, tak proste medzi vrstvy dávaj takýto papier. Kľudne to môžeš, keď proste máš vrstvu hotovú, tak ešte to takto trošku posyp, hej, a daj papier. Ja po druhej vrstve určite dám tento papier. Teraz sa mi dopíkli tieto, to znamená druhá dávka. A len sa modlím, aby neprišli moje deti a nevyžrali mi to teraz. Takže držte mi palce.